ideme k Marekovi Polanovi do Noe Polo Club pri Brne na turnaj. Takže toto bude prvé také moje video. Práve sme sa dozvedeli, že tam idú nejakí neželaní hostia / hráči. Tak uvidíme, čo to dá. Každopádne iné sa tešíme veľmi a však Marekovi chodíme veľmi radi. Tentokrát nie ako tým, ale single entry. A sme tu. Čau Marku, čau. No, vieš čo, som tu na rampe. Vedel by si mi otvoriť, prosím ťa? Tak. Já to natočím jak tě zežere, jo? Táto láska ma tu vždy takto naháňa. Ja nebolo vidieť, to je tak nevadí. Skrátka sme v Noe Polo klube a strašne sa rádi chodíme, je to strašne pekne. When you're not here, it's hard to be alright when you're not here. Ideme sa ubytovať. Tu hore má Marek izby krásne. Takže, kde si? Si. Tentokrát dáme inak bez Maxa, sme iba my dvaja s Mišom. Dôkazový materiál. Áno. Dia všade. Čau. Jaj, dobre, odstrihnem ťa. Počkaj, to musíme dať teraz tak? Áno, to nahraj. Čau. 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 Máte sa? Daniel. No. Dušan Hatala. Už sa nepoznáte? Jasne. Aha. Tu sme sa stretli vtedy na tej Ale fucking hell. Áno, a vtedy sme sa rozprávali o tom. No jak je? Vy sa nepoznáte s Danom ešte? Nie. Nie, však už sa poznáme. Už áno. WTF, veď je koniec sezóny. Šlápem na field a je to tu fakt obrovské, rozláhlé. Prvý zápas hrá Mišo, takže super. Na chvíľku sme tam, tu máme naše kone už ready. Mišo hrá s libelulou dneska, že miláčik? Áno. Niečo chce. Toto je naša zrská libelula. Povedz niečo. No, super. Do you know when you call love, when two become one? And I felt like a boom in your arms. I call home. Do you know when you call love? Keď hrajem v inom týme, tak ste do mňa odporní. Idem domov. Hrajem s vašimi koňmi, takže sa ma nespavíte. Vyzuli kone s podkou. Nevadí. Okej. Ja idú z Max. No, to je naša Kalena. Plátičko naše. Ale áno. Je tu strašná zima, tak ja som si musela prehodiť túto bundu červenú. Ale nevadí. Káno, ide hrať Dano. Čaute. Z nášho klubu, ale dnes protihráč. Nevidím ťa, tam si, okej. Vyhráme, nehýkaš. Dík ja. Teší sa na dnešný zápas?
Brutálne. On bude hrať bez konia. Dnes budem ja nosiť konia. Koň bude hrať na tebe. Počkaj, ono mi tu v toho fejde. Čo si myslím o ufónoch? Napríklad, to sa Oni hodí k tomu založili polu. Pyramídy založili. A pomáhali nám, Pyramídy. aby sme mali kone. Toto je náš tým a Honza, ktorý to bude celé moderovať. Len musíte blížiť ku mne, lebo skúsi to zachytáva ich hlavne v boju. No a my hrajeme proti, ako jo. Áno. Aj zítra. Ale zítra, hej. Idem na to, aby som najmeškal. Takže veľký event tuto v Noe. Budeme sa tak A veľa ľudí prišlo. Držím palce. Elegancia tour. Ako sa máme postaviť? Nemusíš stáť, môžeš obdivovať, môžeš si ho hladkať to auto, môžeš ísť donútra, teda neviem, či sa dá ísť donútra. Ja mám kľúč v ruke, tak iba sa Môžeš si oprieť. veže. Ale vidíš, ja si vás aj odfotím. No. Dámy a pánové, prosím, potleskali pro Moniku Šamoša, Michala Mišíka, usmívej sa Michale, život je krásný, Lukáše Zaďko a Natálku Lelkovú, No čo? Prehrali sme si to sami. Hej. No, tak Čo už? prečo ste si to prehrali sami? Tak, lebo však si videla, nie? A tak občas som sa pozrela. Škoda, že? Je to veľká škoda, ďakujem krásne. Hneď rozhovory, hneď kamery, potom je No tak toto musím zaznamenať, chápeš, no. Jasnačka. Je to na figu. A prečo ste prehrali? Tak, sme trošku horšiu koordináciu mali v posledných 2 čakroch. Sme zle začínali. Á, nevadí. Strašne moc faulov tam bolo. Mega veľa. Čo už? Nevadí. A zítra to bude lepšie. Určite. No dobre, mám vás tu všetkých.